Správy televízie Severka. Nie je to tak dávno, čo každá žena musela mať čepiec. Dámsky odev rokov minulých pripomína výstava Kysuckého múzea v Čadci, na ktorej možno vidieť neodmysliteľnú časť odevu, ktorú musela mať každá vydatá žena. Pretože predtým dievčatá chodili s láskami rozpustenými alebo upravenými do rôznych chvostov, zdobené boli rôznymi stužkami a pri vydaji okolo noci ženu začepili. Dávali jej čepec na hlavu. A samozrejme, tieto obnažené vlasky už ženy potom nosiť nemohli, tak ich schovávali pod ten čepiec, alebo niekedy sa dalo a stalo aj to, že im tie vlasy ostrihali. Na výstave vidno klasické, chudobnejšie čepce, ale aj také, ktoré nosili bohatšie dámy. Tie si mohli dovoliť nosiť čepiec oveľa viac zdobený, na čo niektoré používali dokonca aj zlato. Samotným čepcom to však nekončilo. Ženy museli kvôli nemu meniť aj účesy. Tuto môžeme napríklad vidieť taký účes, ktorý má doplnok z takého nejakého pevného materiálu, ktorý mala žena na hlave, aby ten čepiec takto krásne mal tú fazu, aby tak krásne držal. A zaujímavé je na tom, že tá žena to musela aj spávať. Väčšinou si umývali tie vlasy iba raz za týždeň, pretože to bolo dosť pracné. Viac ako 200 čepcov budú v Čadci vystavovať do konca januára. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.